Táto predtréningovka zabila ľudí. Obsahovala totiž extrémne silný stimulant, no práve vďaka nemu si ju ľudia tak pochvalovali. Lenže viete, ako to chodí? Aj feťák Dušan si pochvaluje toluen. To je môj život fet. Mne to neškodí, mne to prospieva ten fet. To neznamená, že by si ho mal dávať. Kofeín ťa nakopne, citrulín ťa napumpuje, z beta-alaninu ťa svrbí zadok, ale nič z tohto ťa neodfajčí. Pred 20 rokmi sa ale objavil stimulant DMAA, ktorý ti veľmi pomáhal cvičiť do zdvíhania všetky svaly v tvojom tele, vrátane tvojho srdca. Užívatelia popisovali extrémnu eufóriu, tunelové sústredenie a nekonečnú energiu. Dobre, nie až tak nekonečnú, po 3 hodinách skončila a nasledovala extrémna únava a depresia. To ale ľudí neodradilo od ďalšej odmerky. Ešte túto fľašu som povedal. Ja to beriem tak ako športovú veťako. Najpopulárnejší produkt s obsahom tejto látky bol tzv. Jack 3D. To bol skrátka ten matroš, no nie na dlho. V roku 2011 z neho totiž odfajčilo 2 členov americkej armády. Je pravda, že dávka robí jed a môže ťa odfajčiť aj z vody alebo aj z magnéska. Lenže problém bol, že čavovci si dali tú odporúčanú dávku jednu odmerku. Takéto prípady sa bohužiaľ začali množiť a za chvíľku bola látka zakázaná. Dovtedy si ju mohol túto dušky kúpiť v hociakom obchode. Koľko ťa to stojí? 30 korún. Potom už len pod pultovo. Nebudem sa tu ale hrať na svedca, sám som bol dušky. Z času na čas som si to bachol, ale keď som si raz prestal cítiť prsty na ceste do fitka, tak som si povedal, že dobre, asi radšej pás, budem sa tomu vyhýbať. Pointa je, že doplnky výživy vedia byť prekvapivo nebezpečné. Preto premýšľam, že by som spravil video o top 5 nebezpečných zakázaných suplementoch. Hoďte mi follow, ak to chcete vidieť. Ale pretréningovky nie sú vôbec zlá vec. Práve že je to výborný pomocník na nejaký ťažší tréning, alebo keď si mal zlý spánok, mal si nočnú, hoci čo, ale pre pokročilejší. Ak si začiatočník, tak to nepotrebuješ. Ale ak už cvičíš nejakú dobu a chceš trošku kick bez toho, aby ťa odfajčilo, tak ja používam túto šmakocinu z Jim Beamu. Ak ju chceš, tak použij kód Jany5. Díky moc. Dobre, bongo, čongo a tak, jak to má to. Ja si prestanem a možno potom budem mať aťka rada.